Prečo pijeme kráľovské mlieko? Mýty versus realita. Ahojte všetci, vítajte na mojom kanáli. Dnes sa pozrieme na niečo, čo je súčasťou našich životov už od detstva. A to je mliečko. Pre mnohých z nás je to symbol zdravia a sily, ale zamysleli ste sa už niekedy nad tým, ako sa to mlieko dostane do našich chladničiek? A či je pre nás naozaj vhodné? Ja áno. Píše sa rok 2002, kým moji kamoši mohli hrať futbal na ihrisku pri paneláku, ja som musel pomáhať rodičom na družstve. Musím vám ale povedať, že to vôbec nebol stratený čas v mojom živote. Vďaka týmto skúsenostiam vám môžem vysvetliť môj pohľad na kráľovské mlieko a prečo je to podľa mňa nevhodné pre ľudský organizmus. Je to príbeh, kde hrajú hlavnú rolu marketing, peniaze a predovšetkým kravy. Všetci poznáme fialovú kravičku, symbol šťastia, prírody a kvalitnej čokolády. Tento marketing spoločnosti Milka je jedným z najúspešnejších prípadov celej histórii. Dokázal nám predať myšlienku, že mlieko je prirodzená a bezstarostná záležitosť. Vďaka tejto reklame sa dopyt po mliečnych výrobkoch vystrelil až do nebeských výšin. Ako to v živote chodí, život sa neustále mení. A nebolo to inak ani v 90. rokoch, kedy ľudia sa začali zaujímať o zdravý životný štýl a fitness. Priemysel v tom uvidel veľkú šancu. To, čo doposiaľ bolo považované za odpad pri výrobe syra, čiže srvátka, sa zrazu stala zlatou baňou. Priemysel začal financovať rozsiahle výskumy, ktoré potvrdili blahodárne účinky srvátkového proteínu na rast svalovej hmoty. Spolupráca kulturistami, influencermi, blogermi sa stala kľúčovou. Správa bola jasná. Ak chceš byť silný, potrebuješ srvátkový proteín. Vďaka tomuto marketingu sa zrodili proteínové tyčinky a jogurty s vysokým obsahom bielkovín. Toto všetko je len dôkazom, akou silou disponuje marketing pri formovaní verejnej mienky. A vráťme sa teda k podstate veci. Mnoho ľudí si myslí, že krava produkuje mlieko ako automat. No pravda je omnoho zložitejšia. Aby krava produkovala mlieko, musí prejsť cyklom, ktorý je pre ňu prirodzený. No v skutočnosti je to však proces prispôsobený potrebám priemyslu, nie prírody. Krava je pohlavne zrelá vo veku 15 až 18 mesiacov. V tomto veku je pripravená na oplodnenie. Na veľkých farmách sa to deje umelo, pretože čas sú čo? Peniažky. Následuje 9-mesačná gravitída, čiže tehotenstvo, počas ktorej sa vyvíja plod a bemeno sa pripravuje na produkciu mlieka. Po pôrode, čiže oddelení, začína produkcia mlieka. Prvé dni krava produkuje kolostrum, ktoré je plné protilátok a živým pre jej malé tela. A tu prichádza na rad bod, ktorý je kľúčový, preto aby sa mlieko dostalo k nám. Ako náhle sa produkcia kolostra zmení na bežné mlieko, tela je matke odobraté. Prečo? Pretože by to vypilo všetko mlieko, ktoré je určené pre spotrebiteľov. Tento cyklus sa opakuje tak dlho: oplodnenie, gravitída, pôrod, oplodnenie, gravitída, pôrod, kým je krava zdravá a produktívna. Potom ju zoberú na bitúnok a spracujú ju na mäso. Moderné plemená sú špeciálne šľachtené na to, aby produkovali obrovské objemy mlieka. Oveľa viac, než by produkovali ich predchodkyne v minulosti, ktoré slúžili na prácu a najmä na mäso. Kráľovské mlieko, aj keď nám ho marketing financovaný priemyslom prezentuje ako ideálnu potravinu pre človeka, je biologicky prispôsobená a určená pre jej tela. Obsahuje hormóny, ktoré sú určené na to, aby telo rástlo rýchlejšie a dosiahlo obrovskú hmotnosť.
rastie a vyvíja sa oveľa rýchlejšie ako človek. Hovoríme o hormónoch ako prolaktín, inzulín, kortizol, rastové hormóny, BGH, ktoré regulujú hmotnosť a rast telaťa. Aj keď výskumy financované priemyslom tvrdia, že sú tam zastúpené v malom množstve, no ja si kladiem otázku, prečo by sme im mali veriť? Hazardovať, hlavne keď ide o naše deti. Sú vedecky podložené mnohé zdravotné problémy, ako sú kožné problémy, ekzémy, atopická dermatída, žihlavka, opuch pier a tváre, dýchacie problémy, tráviace problémy, anafilaxia, intolerancia laktózy a mnoho ďalších. Toto je reakcia imunitného systému. Telo údajne mylne identifikuje bielkoviny v krávskom mlieku ako škodlivé a spustí obrannú reakciu. Príznaky sa môžu prejaviť rýchlo alebo oneskorene. Záleží na metabolizme človeka. A to nehovoriac o kombinácii mlieka s obilninami, ktoré môžu zrýchliť spustenie imunitného systému a tak zhoršiť príznaky ako je celiakia, hnačka, zápcha, nafukovanie, úbytok hmotnosti, únava, anémia, kožné vyrážky a tak ďalej. Toto je môj názor. Dnes som vám chcel ukázať, že mlieko není len biely nápoj, ktorý len tak tečie z automatu. Je to komplexný produkt marketingovým príbehom, ktorého realita môže byť pre mnohých prekvapivá. Zamyslíme sa nad tým, čo konzumujeme a či je to pre naše telo skutočne to, čo najlepšie. Ak vás tento pohľad zaujal, dajte like a dajte mi vedieť tu v komentároch, čo si o tom myslíte vy. Ďakujem za sledovanosť a možno sa vidíme v ďalšom videu.